Vážení diváci, vítajte pri sledovaní relácie Presilovke, ktorú dnes točíme na špeciálnom mieste priamo v Stýlarene. Mojím dnešným hosťom je Patrik Koch. Patrik, vitaj. Ahoj. Patrik, tak ako aj s predošlými hostiami, aj s tebou sa najskôr pozrieme na tie predošlé zápasy, ktoré váš tým odohral. Začali ste víkend domácim zápasom s Miškovcom, prvýkrát v sezóne sa doma predlžovalo, nakoniec to tie samostatné nájazdy, ktoré nasledovali, dopadli dobre pre vás. Takže ako si spomínaš na tento zápas? Tak tento zápas bol veľmi, veľmi vyrovnaný, si myslím. Hrali sme oba týmy proste taktický hokej Miškovc, vlastne oni veľmi dodržujú tú ich taktiku a je to veľmi ťažké proti ním hrať. Bol to vyrovnaný zápas a sme radi, že sme to nakoniec dotiahli do toho víťazného konca. Nielen s Miškovcom, ale aj o dva dní na to v Poprade ste si vyskúšali to predĺženie. Poďme ešte teda k tomu zápasu s Popradom. Tam sa teda zrodila výhra domáceho týmu po predĺžení. Jeden bod ste si síce vzali, ale asi ste mysleli na viac pred tým zápasom. Tak mysleli sme na viac, no chceli sme samozrejme vyhrať a mrzelo nás to. Hlavne mali sme dvojgólový náskok a zle sme si to umanažovali a vlastne myslím si, že sme polavili trošku za toho stavu 2-0 a v tom si myslím, že bola tá chyba, už vlastne potom Poprad veľmi chcel, aj my sme síce chceli, ale proste nakoniec to dopadlo, ako to dopadlo. Aj v Poprade, aj dva dní predtým s Miškovcom ste si vyskúšali predĺženie, v ktorom sa hrá v tom atraktívnom formáte traja proti trom. Aké je to pre hráčov? Pre divákov je to veľmi príjemné pozerať sa, ako sa tie akcie prelínajú z jednej strany na druhú, ale pre hráčov a určite aj pre trénerov je to trošku väčší stres, hlavne nespraviť chybu. Čiže ako to vnímajú samotní hráči? Tak my často hrávame 3-3 na tréningu aj na celé ihrisko a vlastne vieme, ako to hrať, ale je to veľmi náročné, ako hovoríš, pre hráčov, lebo tam stane sa jedna chyba, vlastne už prepadne jeden hráč a tým, že sme tam iba traja, tak častokrát sa stáva, že hráč unikne 1-0, 2-1 proste už a je to veľmi ťažké brániť, takže je to ťažké akurát v tom, že tam vzniká veľa týchto prečíslení. Paťo, momentálne točíme na štadióne Ladislava Trojaka v Stýlarene. Ty máš na tento štadión aj špeciálnejšie spomienky, než len v úvodovkách zápasy v drese HC Košice. V máji si tu absolvoval svoj prvý seniorský šampionát, takže keď sa tak pozrieš po tých tribúnach na ľad, tak vynerajú sa aj tieto spomienky? No, tak určite, hlavne teraz, keď máme teda klubové zápasy, tak nemyslím na to, ale vždy, keď tu som, že sú tu aj vlastne nejaké tie tapety z toho a to tak pripomína a sú to samozrejme krásne spomienky, najkrajšie v mojom živote a strašne som si to užil. Keby ti takto pred rokom niekto povedal, že budeš hrať v reprezentačnom týme na domácom šampionáte, veril by si tomu, alebo si naozaj už bol v tej nádeji tak od začiatku sezóny, že by sa to mohlo podariť? Vôbec som to nečakal. Už keď som bol prvýkrát zavolaný vlastne, tak vlastne idem od zápasu k zápasu a vôbec som to najskôr nečakal a keď už som potom išiel na nejaké tie zrazy, tak sa mi hralo super, bol som rád, že sa darí a čím ďalej, tým viac som tomu veril a dúfal v to. Kedy si už naozaj myslel, že by sa to mohlo podariť? Bolo to až keď tréneri povedali tvoje meno, že teda ostávaš v týme, alebo si už aj predtým mal nejaké indície, že asi sa to podarí? Tak tesne pred tými majstrovstvami, už keď to bolo tak dva týždne pred nimi, tak už vtedy som fakt dúfal, že sa udržím, že sa mi to podarí, ale taký, že istý som sa nebol nikdy, až keď teda povedali to moje meno, že zostávam, tak vtedy som si to tak uvedomil. A nielen, že si zostal súčasťou kadra, ale naozaj si nastupoval do všetkých zápasov, nastúpil si do všetkých 7 stretnutí, ktoré slovenský tým odohral, bol si platným členom týmu. Ako sa ti vlastne hralo na tom šampionáte? Viem, že už je to niekoľko mesiacov dozadu, ale predsa určite tie spomienky zostávali, tie pocity, ktoré si prežíval v zápasoch, predpokladám, že ešte máš nejak v hlave uložené, takže aké boli, ako si na to spomínaš? Tak často, keď sa o tom s niekým rozprávam, tak mám zimomriavky, hlavne teda, keď mám hovoriť o tom prvom zápase s Amerikou. To bol začiatok fakt ako vysnívaný a keď mám odpoveď na to, ako sa mi hralo, hralo sa mi super. Bolo to fakt úžasné, všetci sme plnili, čo máme, proste celý kolektív sme boli úžasní, takisto aj realizačný tým a fakt som si to strašne užil. Vravíš teda, že si to naozaj užil na tom šampionáte. Cítil si v tej konfrontácii s tými hráčmi, či už z Ameriky alebo z ostatných tímov, že naozaj hrajú oni v lepších ligách, že naozaj ten hokej je úplne inde, než možno si doteraz zažíval? Myslím si, že ten hokej na medzinárodnej úrovni je o niečo vyšší, ale myslím si, že týmto. A vôbec som pri hre nepociťoval, že by super hral v nejakej lepšej lige alebo tak. Prišlo mi to vlastne podobné a boli sme všetci vyrovnaní, si myslím. Zvyšilo sa tým pádom aj tvoje také herné sebavedomie, lebo naozaj, keď človek sa na medzinárodnom fóre, na majstrovstvách sveta, s
stretne s hráčmi, ktorí sú z prestížnych lík z NHL, z KHL a z ostatných európskych a získa takéto povedomie o sebe, že naozaj môžem im konkurovať, tak asi aj to sebavedomie ide hore. Myslím si, že určite, hlavne ako som povedal, že som si uvedomil, že vlastne on to nie je až taký veľký rozdiel a treba len proste na sebe pracovať a nerobiť chyby a ono to nie je až tak zložité. Možno niektorých prekvapilo, že napriek tomu, že si štartoval na domácom šampionáte, že si tam odohral celých 7 zápasov a ukázal si sa scoutom, ostatným klubom, že napriek tomu si zostal v slovenskej líge verný HC Košice. Fanúšikovia majú z toho určite radosť, to nepochybujem, ale predsa nechcel si sa aj ty niekam po šampionáte posunúť, lebo predsa bola to určite zaujímavá skúsenosť a zviditeľnil si sa, predpokladám. Tak ja si myslím, že ten šampionát sám o sebe ma už niekam posunul a ja som tu vlastne mal ešte platnú zmluvu na tento rok vlastne a nič som tak nejako neriešil, že by som chcel odísť. Vedel som, že keď budem tu vlastne ešte, keď tu budem celú sezónu, tak budem mať možno nejakú lepšiu pozíciu v tíme. Budem viac hrať a myslím si, že aj toto ma vie veľmi posunúť a som rád, že som sa tak rozhodol. Áno, tá tvoja pozícia sa zmenila. Mám tak pocit, že sa naozaj zvýšil tvoj ice time. Vnímaš to aj ty podobne, že naozaj tie zodpovednosti máš viac než predošlých ročníkov, že naozaj sa na teba tréneri viac spoliehajú než predošlých sezónach? Tak určite od trénerov mám väčšiu dôveru, je to, aj to cítim, proste hra sa mi o to lepšie a som za to len vďačný a pokúsim sa to využiť čo najlepšie. No ideálne by bolo zopakovať si tú účasť na šampionáte. Máš podobnú ambíciu, že teda bolo by dobre potvrdiť, že to nebola nejaká náhodná nominácia, ale teda, že mám na to pravidelne reprezentovať? Tak ja dúfam, že sa mi to podarí a určite je to môj cieľ túto sezónu. A aké sú tvoje ďalšie ciele? Predpokladám, že asi postúpiť ďalej než do štvrťfinále. To je ten hlavný cieľ momentálne. Ja vždy teda rozmýšľam najskôr od zápasu k zápasu a potom až rozmýšľam nejakým koncom sezóny, ale samozrejme momentálne asi ten najhlavnejší cieľ je postúpiť cez toho štvrťfinále a potom už sa uvidí, čo ďalej. Si hráč, ktorý napriek mladému veku má už toho celkom dosť za sebou, ale predpokladám, že viacero takých med alebo osobných cieľov máš pred sebou. Je takým cieľom napríklad posúvať sa do vyšších líg, respektíve do prestížnejších súťaží? Tak určite je môj sen vyskúšať si samozrejme tú najlepšiu ligu sveta a vždy budem všetko sa snažiť smerovať tomu, aby som sa tam čo najviac priblížil. Bol napríklad v tomto smere motiváciou aj taký Robo Lantoši, ktorý sa presadil na majstrovstvá, presadil sa v slovenskej lige a hneď dostal pozvánku vlastne do kempu Bostonu. Je aj toto podľa teba cesta? Určite si myslím, že to je cesta. Zámorský hokej si ty už vyskúšal v ešte mladšom veku minulosti. Čo ti to dalo? Myslím, že jeden rok si pôsobil v zámorskej USA Hockey League. Čo to znamenalo vlastne pre tvoju kariéru? Tak určite som sa zlepšil v angličtine veľmi a za to som asi najviac vďačný tam. A takisto som si vyskúšal ten hokej, je to tam úplne iné, vlastne tie veľa zápasov, proste trenéry sú iní a celý taký ten systém. Ja som rád, že som si to vyskúšal a myslím si, že ma to skorej posunulo tak v tomto takomto psychickom zmysle, že som vlastne tam bol aj prvýkrát v živote niekde sám a som si vyskúšal aj toto, takže v tom ma to hlavne posunulo. Áno, čiže vlastne potvrdzuješ tie slova, ktoré hovoria mnohí mladí hráči, že v tej Amerike, keď do nej prídu v mladom veku, že tam v podstate rýchlejšie dospievajú, že sú odkazaní sami na seba. Bolo to teda asi aj tvoj prípad? Myslím si, že určite, že keď som išiel tam, som bol celkom šokovaný aj u ostatných vlastne tých spoluhráčov, že už fakt veľa vecí už proste si robia sami. Proste je to tam úplne iné, tak to si myslím v tej Amerike, že fakt sa tam dospieva skorej a takisto aj s autami, že tam už šoferujú vlastne od 16 či odkedy a tiež som na to nebol zvyknutý. A tiež si si urobil rýchlo vodičak 16 v Amerike? Nie. Dobre, no a ty si v kariére pôsobil aj vo veľmi zaujímavom projekte a síce v Salzburgu. Je to považované za jednu z najlepších hokejových akadémií v Európe, ak nie aj na svete. U nás na Slovensku sa o tom veľmi nevie, ale ty povedz teda, aké máš odtiaľ zážitky, ako to vlastne tam fungovalo, pretože mnohí hráči, ktorí odtiaľ prichádzajú, tak hovoria s takou víziou, že by boli radi, keby to tak fungovalo aj na Slovensku, podobne ako v tejto akadémii. Čiže čo môžeš k tomu povedať, ako to tam fungovalo? Určite si myslím, že tam je na vysokej úrovni a teda ja som tam bol rok predtým, než oni otvorili vlastne tú akadémiu veľkú, takže ja som ju ešte nezažil, ale aj predtým to tam bolo veľmi na vysokej úrovni a či už hovorím proste o tréningoch, vlastne mali sme tam každé ráno, nám brali krv, merali nám laktáty, proste podľa toho sme trénovali, každý mal individuálny plán, o každého hráča sa starali proste inak a takisto aj
musím si pochváliť teda ubytovanie a všetko, čo sme tam mali, bolo fakt super. A veľa tréningov a myslím si, že fakt to tam ide správnou cestou a samozrejme by bolo úžasné, keby také niečo sa vytvorilo niekde aj tu na Slovensku. No a tvoje ďalšie kroky, respektíve tvoja zásadná časť doterajšej kariéry sa odvíjala v Komete Brno, aj keď teda hlavne na tej mládežníckej úrovni. Máš takú ambíciu vrátiť sa niekedy do toho aj seniorského dresu Komety? Tak určite by, keby bola tá možnosť, niekedy sa tam veľmi rád vrátim a mám tam super spomienky. Hralo sa mi tam super vlastne a mám stade priateľku tiež, takže som tam ako doma, takže určite dakedy by som sa tam rád vrátil. Paťa, takže si jedným z hráčov, ktorí v lani boli v kadri HC Košice, si v ňom aj dnes, napriek tomu, že na tej súpiske HC Košice je mnoho hráčov, ktorí tu v lani neboli. Skrátka tých zmien nastalo dosť veľa. Ty to teda môžeš porovnávať aj s Vlaňačkom. Iné sú teda nielen výsledky a celkový herný prejav, ale celková aj taká atmosféra v mužstve. Aký máš ty osobne dojem z toho mužstva, ktoré sa tu vytvorilo počas leta? Ja si myslím, že mužstvo je super. Chalani medzi sebou si rozumieme všetci, sme dobrá partia. Takisto si myslím, že aj ten realizačný tím je fajn a páči sa mi či už systém hry, či ostatné veci, čo sa tu mení všetko. A myslím si, že to všetko len mení k lepšiemu, takže som za to rád. Aký je tréner Dreisaitl? Veľa sme o ňom na Slovensku nevedeli. Bolo to pomerne neznáme meno pre slovenského fanúšika, ale celkom rýchlo si tu robí dobré renome. Tie výsledky sú od začiatku sezóny veľmi priaznivé. Ako vplýva na samotných hráčov? Aký je? Je prísny, ale je férový. A to je asi všetko, čo tu môžem povedať. Tak to fakt myslím si, že má rešpekt ten zdravý a myslím, že každý hráč ho rešpektuje a preto možno aj ten prejav hry je iný, že každý vlastne hráme za toho druhého, pomáhame si a toto aj je vlastne, toto on chce, takže myslím si, že je super. Vnímate ho trošku aj cez toho jeho syna Leona Dreisaitla, ktorý je veľkou hviezdou NHL. Nevravíte si tak trošku v hlave, že keď vychová takého skvelého hokejistu, tak asi niečo o tom hokeji vie? Tak vôbec sme sa takto ešte, ani ja som osmete na tým nepremýšľal, ani sme sa o tom nebavili, ale a nechcem nad tým veľmi rozmýšľať, lebo nám rozplynul cen na majstrovstvách jasným, takže kvôli tomu možno. Paťo, takže ja ti ďakujem za rozhovor. A ja tebe ďakujem. A s vami, milí diváci, sa lúčim a opäť o týždeň. Dovidenia.